Takže čaute ľudia, ja vás tu vítam pri novom videu a dneska to bude po asi 2 alebo 3 mesiacov nové video a ešte k tomu sa práve vstáv. Prepáčte, že som dlho nenatáčal. No ale dneska pušneme Draka na to je nový záver. My dice, my dragon, my destiny! Na 15. tier a dáme 28 000 trefy. Kúsok som pušoval práve postavy, napríklad Delfína, asi Bula, Franka, z Dynamajka som kus klesol. No a také. Ešte zmenili Brelka a som si kúpil Brelka, takže mám tento tu skin. Keď som si to už všetko vybral, lebo bol v zľave, takže z toho legendárneho mi spadol Hypercharge na Dynamajka, no a teraz ideme ho pušovať v Bravebalu, lebo nie je veľmi dobrá mapa na Solar teraz, čiže tak. No takže s nami je Sam a Lily. Ich Lily avkuje. Dobre, počkať. Nech tak go. Poď. Ten Draco má väčší damage na diaľku ako na blízko. A jeho ultimátka robí to, že sa transformuje do Draka. Ako som spravil ja teraz. No a dáva potom celkom dobrý damage. A ešte má takú gadžetu, že prežije 2 sekundy s 1 HPčkom. Ako má taký štít. Ešte mám star preverku takú, že ho to healne. Budem musieť ísť skúsiť dozadu, lebo mám malú HP. Tak, sám, poď. Dám si ultimátku. To bola moja chyba. Podľa mňa príde ten Draco ako celkom dobrú mechaniku. Ako takto. Že okolo seba robí. Nice win. No a... Legendary! OK. Prosím, nová postava. OK. Hypercharge na Jessie. Som si myslel, že som mal už. Kde je Jessie? OK. Viem, že ona je veľmi dobrá na hasty, lebo keď si nabije Hypercharge a s ultimátkou a ešte keď dá gadgetu, tak ten save je dosť sa zničí. Ešte budú pridávať novú postavu, ktorá je tiež opäť veľmi na hasty, lebo to je dačo jak Barley, ale dlhšie to tam je a jeho útoky, keď je pod vami, tak healuje vás aj vašich teammateov. OK. Neviem, čo robia oni tam. Aha. A ja mám taký spray. Len teraz nie je equipnutý. Tak. Tamtá hra pred tým bola lepšia. Dal by som ultimátku, no ale už som vedel, že ide na mňa stera, čiže... Poď. OK. Teraz dám Draka. Boom. A môžeme ísť.
Tak, jeden mŕtvý. Druhý. Dal som gól. Fú, to bolo tesné. OK. Si tam vyplýtvajú útoky ostatní. Ja som našťastie tank, čiže keď ma takto mňa strieľa, tak sa mi aj tak nabíja ultimátka. A teraz napríklad vidíte, mám 1 HP, lebo vďaka tých gadžete som prežil. Nice, ale s nimi ja už nejdem. Tak ešte 38 pohárkov a máme to. 28 000. OK. Teammate taký. Ember je tam, Draco je tam tiež a Sam. Ja ho mám na 10. Teraz aj kopu 7 hypercharge a vracajú sa boxy. Som veľmi šťastný, že sa vracajú boxy, čiže ale len na tak 20 dní alebo koľko, lebo to bude taký event. A to nebudú také boxy, jak predtým, ale také, že powerpointy, blingy, môžu tam byť aj gemmy, čo bolo v starej verzii. Kudne tam vám môže spadnúť aj 100 gemov. Ne. A aj skiny, postavy. Škoda. Takže to bude veľmi OP. Neviem, čo robia tí moji teammate. Dobre, nie je gól, ale nemusel zničiť stenu. Dobre, je po Dracovi. Nice. Sem žije. Tak už nie. Ja nahrajem jemu. Ešte musíme ich vyzabíjať. A potom im dáme gól. Stačí takto vyčakať. A teraz ich. Ne? No, poďte. Nie. Dobre. Nice. Takže plus 10, čiže o chvíľu. 300 coinov to zase nie je veľa, ale hodí sa. Takže Mandy a Griff, ktorí nemajú ani gadgetu, ni starterku, nič. No to tu bude. A toto má aj tak Frank, čiže v pohode. No, poďte. No, tak ten Griff najlepšie. Tak teraz boom. Dobre, 1 HPčko som mal. No, gratulujem. Dal som nová killov, ale to je jedno. To si dúfam nikto nevšimol. Tak ešte, keď 2-krát vyhrajeme za sebou, tak by som to mal mať. Aha, tu je ten nový. Známy. Tu tento. Ako teraz je v shope za 18 €, je to epika. Ale to ja mám dosť kreditov, čiže keď ho budem chcieť získať, tak hneď ho
dávam a natočím videjko. Neviem čo ako oni robia, no ale... Nice. Go ďalší. Ja si s nimi pôjdem. Tak nejdu. Nevadí. Tak. Takže tam Karl, Bonnie a Sam. Neviem absolútne, čo tam robil ten Buster. Oj. Sústredím sa. Keď veľmi to tak nevyzerá, no ale... Poďte, go, poďte. Vybavím ich. Dobre, poď. No, daj go. Dobre. Nice. Takmer mám ultimátku. Nie. Mi tam hodil to na mňa tak do loptu. Ja som nechcel 200 s ultimátkou. Dobre, mám to. Ja idem. Tak. Dal som gól, ani neviem jak. Nice. GG. A máme 28 008 bohárkov. Nice. Rovno si na to môžem kúpiť 2 gigy. Lebo mám presne tak, ale ja to nebudem kupovať. Ja si šetrím na toho nového epika. Keď tu bude, vyčujem, otváram a keď sa bude dať, tak natočím hneď video. Tak a pre toto video by to bolo všetko. Dúfam, že dáte like, odber a zvonček, aby vám neuniklo ďalšie nové video. Adios, muchachos.